naša budúcnosť. Vidíte Európsku úniu ako projekt, v ktorom naša budúcnosť je perspektívna? Pôjdeme tým smerom, alebo tá Európska únia možno nevydrží tie otrasy, ktorým teraz čelí, aj v súvislosti s energiami, aj v súvislosti so surovinami? Ja môžem povedať. Ja som presvedčený o tom, že keď európski komisári budú robiť tak, ako robia, a európsky naši poslanci, pani poslanci, budú robiť tak, ako robia, tak Európska únia je na najlepšej ceste, aby ekonomika Európskej únie sa začala zadrhávať a dojde k geopolitickému rozdeleniu Európskej únie. Silné štáty si pôjdu svojou politikou, okolo nich vzniknú nejaké satelity, čo? A únia, ktorá je nádherná myšlienka, ktorá predsa pre nás malých, je to trh 450 miliónov. My by sme mali robiť všetko preto, aby sme tu boli súčasťou tej únie, pretože my sme proexportná krajina. A nemôžu tu vykladať nejakí mysliteľia, napríklad zo ministerstva životného prostredia, že je dobre, keď zastane každá fabrika. Veď tí ľudia nevedia, čo rozprávajú a mali by byť za toto stresne stíhaní. To predsa takto to nemôže fungovať. Pán profesor. Únia je nádherná myšlienka, treba ju zachovať. Európska únia je ušľachtilá myšlienka. A neodškriepiteľne aj v histórii bolo toľko krásnych ušľachtilých myšlienok, ktoré zle skončili na smetisku dejín. A keď sa pozriete, že prečo? Pretože boli zlí ľudia, ktorí túto ušľachtilú myšlienku deformovali, lebo ju robili nekvalifikovane, bez vzájomného kontaktu s ľuďmi. Európska únia nemôže byť so supervládou v Bruseli. Ja to poviem tak. Európska únia je skvelá myšlienka, ale žijeme v svete a v etape globalizmu. To si musíme povedať. Tých teórií, ako dopadne globalizmus, či to bude ten separátny globalizmus, čiže ostanú nejaké tri celky, Ázia, Európa, štáty alebo Amerika, a tí budú spolu nejako viesť obchodné vojny, je free trade. Povedzme si, že ten kapitalizmus, ktorý my sme túžili po tej zmene, už dávno neexistuje. Ten kapitalizmus, ktorý fungoval v 80. 90. rokoch, tá free trade, market, ekonomika, to už neexistuje. Teraz žijeme ešte viacej regulovanej ekonomike ako za komunizmu. Koľko regulácií ide z Bruselu na národnej úrovni, regulácie cien, také regulácie. Byrokratické, to sú ľudia, ešte raz. Ja si myslím, že tam je zakopaný pes. Poďme hovoriť s ľuďmi o tom, že to je na ľuďoch. Tí si musia sami povedať, čo chceme z toho. Buď to sme ovce, alebo sme ľudia, ktorí chceme tuto žiť a byť prínosom pre Európsku úniu ako štát a nie nejaký prívesok. A závisí od toho, ako teda budeme ten proces volieb, jednoznačne treba sa domov vrátiť. Ale nie len na národnej úrovni, aj na európskej úrovni. Sa opýtam ľudí za obrazovkami, koľko percent pozná našich europoslancov. Viete, čo tam robia? Kedy sa boli spovedať Slovensku? Ja som videl zo pár videí, zo pár nahrávok našich europoslancov, ktorí Slovensko ohovárajú v parlamente. To je strašné. Takže o tom toto je. Predsa to není nejaká raketová veda.